Uši v pozore. Ahojte šikulkovia, aké sú vaše najobľúbenejšie sviatky? Moje sú Vianoce, ale pre niektorých ľudí, najmä pre veriacich kresťanov, sú najväčšie sviatky v roku tie veľkonočné. Šiby, ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, poznáte však? Povedzme si o Veľkej noci trochu viac. Čo vy na to? Veľká noc, na rozdiel od Vianoc a mnohých iných sviatkov, nemá pevný dátum. Môže byť hocikedy od druhej polovice marca až do konca apríla. Presný čas sa totiž určuje podľa splnu mesiaca, ktorý je každý rok inokedy. Najistejšie preto je, keď sa pozrieš do kalendára a tam uvidíš, kedy Veľká noc je práve tento rok. Niektorí ľudia Veľkú noc oslavujú skôr ako sviatky jary. Kresťania zas počas nich slávia, že Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Slávia pritom už niekoľko dní pred samotnou Veľkou nocou. Prvým z nich je kvetná nedeľa. To je posledná nedeľa pred Veľkou nocou. A tipnite si, ako sa volala pôvodne. Kvetná veru nebola. No predstavte si, že ju volali Palmová, podľa palmových listov, ktorými ľudia vítali Ježiša v Jeruzaleme. Zaujímavé, že? Palmová nedeľa. Ďalším dňom, ktorý sa slávi, je štvrtok pred Veľkou nocou. Voláme ho zelený. Viete prečo? Ak ste povedali, že preto, lebo vtedy jeme niečo zelené, napríklad taký špenát alebo brokolicu, máte pravdu. Teda tak trochu. V skutočnosti ho voláme zelený omylom. Predstavte si, že kedysi dávno ho vraj volali plačlivý štvrtok. Ale v nemčine znie slovo plačlivý a zelený veľmi podobne. Stačilo vymeniť omylom dve písmenká a z plačlivého sa stal zelený štvrtok. Ako vidíme, toto meno sa ujalo a zelený je až dodnes. No a dokonca sme mu priradili aj zelené potraviny. Po zelenom štvrtku nasleduje Veľký piatok, čo je deň ukrižovania Ježiša Krista. Potom je biela sobota, tedy sa zvyklo ešte doupratovať a v kuchyni sa pripravovali dobroty. No a konečne aj Veľkonočná nedeľa, ktorá je veselým sviatkom, pretože sa slávi Ježišovo vstanie z mŕtvych. Pre kresťanov je jedným z najväčších sviatkov práve nedeľa, ale ostatní ľudia často vnímajú skôr Veľkonočný pondelok, keď sa chodí šibať a polievať. No a ešte sú aj iné náboženstvá, ktoré Veľkú noc majú neskôr alebo aj vôbec. Pravdou však je, že koniec zimy a príchod jary sa u nás oslavoval už veľmi dávno. Ľudia boli radi, že sa blížia teplejšie dni a s nimi aj pestrejšie jedlá. Budú mať opäť čerstvé ovocie, zeleninu, začne rásť obilie, sliepky budú znášať viac vajec, kravy dajú viac mlieka, narodia sa malé teliatka, kuriatka a ďalšie zvieratá na dvore aj v lese. Kedysi to totiž v zime nebolo vôbec také jednoduché ako dnes, keď v obchode dostaneme všetko, čo potrebujeme alebo na čo máme chuť celú zimu. V minulosti si ľudia museli robiť zásoby jedla, aby chladné mesiace prežili v zdraví. A fazula, šošovica, kyslá kapusta či rôzne kaše, ktoré v januári či februári jedli, boli síce chutné aj výživné, ale predsa len sa už tešili na čerešne, jablčka, hrušky, slivky, na jarnú brinzu, na viac svetla a slnka a na jarnú prírodu celkovo. Končiaca sa zima a prichádzajúce teplejšie dni skrátka boli dôvodom na oslavu. Aj symboly Veľkej noci boli a sú spojené práve s jarou. Zvyky, ktoré dodnes dodržiavame, sú šťastí kresťanské a šťastí ešte staršie. Čo vám napríklad napadne, keď sa povie Veľká noc? Ak ste povedali vajíčka alebo korbáč a voda, tak sme na tom úplne rovnako. Vajíčka sú symbolom nového života, veď sa z nich liahnú kuriatka, že? Preto sa už odpradávna spájajú s príchodom jary. Dievčatá ich zvykli zdobiť a darovať takéto maľované kraslice s šibačom. Kedysi sa dávali len pravé vajíčka od sliepky, ale dnes sa asi chlapci možno ešte viac tešia z tých čokoládových. A ako to bolo so šibačkou? Tak kedysi šibali len slobodní mládenci, slobodné dievčatá. Deti, ale ani ľudia po svadbe šibať nechodili. Dnes je to skôr naopak, že? Často šibu skôr malí chlapci so svojimi tatkami. A to nie je veru jediná zmena. Naši predkovia totiž to chodili šibať tak skoro ráno, že vonku ešte bola tma. A ako to prebiehalo? Žiadna surová bitka. Chlapec sa prútom dotkol nôh dievčaťa, aby bolo rýchle a šikovné, bokov
aby raz malo veľa zdravých detí a rúk, aby bolo pracovité a netrebalo šibať prísilno. A zatiaľ, čo niekde sa na Veľkú noc šibalo, inde sa polievalo vodou. Vodu ľudia vtedy brali zo studne, ale myslíte, že sa ňou mohlo polievať aj na Veľkú noc? Veru nie. Tá voda musela byť z potoka alebo rieky. Tečúcu vodu totiž ľudia považovali za živú a mala dievčine zabezpečiť to, čo v iných končinách Slovenska šibanie. Aby bola zdravá, šikovná a mala raz deti toľko, koľko chce. S Veľkou nocou sa spájajú aj rôzne zvieratá. Zväčša ide o mláďatá ako symbol nových začiatkov. Napríklad baránkovia alebo zajačikovia. Alebo tie kuriatka. Tak ako v minulosti aj dnes platí, že sa tieto sviatky v každej rodine môžu sláviť trochu inak. Isté je, že sa postupom času zvyky pomaly menia. Šibe sa menej, ale za to šibú aj ženatí muži či malé deti. Oblievame sa vodou z vodovodu alebo striekame voňavkou a šibači dokonca dostávajú aj peniaze. Kedysi ich darovávali ľudia len chudobným, ale dnes ich dostávajú takmer všetci, najmä od rodiny, že? Tak čo, môj milí, dáme si na záver pár kontrolných otázok? Uvidíme, ako na tom ste. Tak, začneme pekne zľahka. Šibe sa na veľkonočný piatok alebo pondelok? Pondelok, jasné. Veľká noc je každý rok v tom istom čase. Je to pravda alebo nie? Nie, jej dátum sa určuje podľa splnu mesiaca na oblohe, takže je vždy v inom dátume. Akej farby je štvrtok pred Veľkou nocou? Zelený alebo modrý? Zelený. Ako voláme maľované veľkonočné vajíčka? Kráslice. Prečo sa dievčatá šibali a polievali? Aby boli aké? No, aby boli zdravé, šikovné a mali veľa zdravých detí. Ktorý deň kresťania slávia, že Ježiš vstal z mŕtvych? Na Veľký piatok alebo Veľkonočnú nedeľu? Nedeľu, áno. Tak čo, zvládli ste všetky odpovede bez chybičky? Ak áno, tak perfektné. Ak nie, nevadí. Môžete si pokojne túto časť pustiť ešte raz. Zatiaľ zdáreček. Toto boli Uši v pozore. Ak chceš vedieť viac, pusti si ďalšie časti. Nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch, rôznych ďalších podcastových platformách a takisto na YouTube. Stačí zadať Uši v pozore a môžeš počúvať ďalej.